Ja som myšlela, že neprídem na trapenie, mám nie také. Ta znace telio bandurkov na sadzeniu nebirujeme zbírať za vami, hej. A teraz to te zaplavi, telio vody, joj. U ktorým, Pane Bože, nedobre, telio zaplavi, do nás dávaš. Ale na druhý deň, u ktorým, Pane Bože, dobre si zrobil. Bo jak to te zaplavi, bolo ta všetké bandurky z Gaďovského poľa do pivnici stalo, hej. Navalali ešte dobre, bo pokiaľ Gaďové hadziny majú do dvora, my še máme fajne. Chodzíme pozbírať, co še len dá, ale teraz na te bandurky do Teska po 3 korun. U tom Gaďové sáda kríže, ich boľa, chorota ich zalíva, a do Teska za 3 koruny. A to tá moja šveka, ja ju rada spomínam na te, že by jej zuby vypadali za meso teraz, no. Sme boli u ktorým, no co, Berti, co robíš do mne nervy? Joj, ta ty taká šalená. Ta však stará má šveto, ta furt chcela kolisace kreslo také drevené, ta ja jej kúpil. No ale čekaj, že i ty da to dopasuješ ku tému kreslu. U ktorým Bertičku jedine elektrický prúd do toho kresla, hej. Že by ju vynieslo jak raketu do Gagarína hore, no. Zbešnela by še, tak na co ja z ňu mám, pani? Ráno musím o 6:00 stať, že by me nepodrezala, bo ona chodí dojiť krávy, Máme jednu krávu, ale to do sušeda. A ona musí skore stanúť, že by ona nenamucila skore mlíka, Ta stará stala, ta podojí, a minule me utori, poď sa naučím, že by ty raz išla. Ta ja chycila to te cecky, nebo tak kazala, že tríme, a ona utori, to a Raňko, to musíš podsahovať, bo to te nestvárňu, Zbešnela, vyšiše. Ale znáte, zbešne tú švekru mám. Znáte, že by jej spodná voda do trúny uderila, dze leží do cintíra. Ta zbešnela byšie, joj. Minule ucekam do Gaďovku, ten Gaďovko, daj mi ze 6 vedra vody. Takže na to, že mám studňu. No studňu máme, švekra spada, hlava terčí, treba ju zaľať, Ta nie. To do chodkáre už len na chlebu majú žiť, nie? No ta len porobili s nami. A kedy meso na šviatky? Aj to ryby, nie? Mamo, robíte ryby či rysky? Aby som znala, či môžem prísť do vás, Nechcete me za nevestu, Vyžere vás do čista, I dochodok še podvelíme, Isto máte vysoký dochodok. Jak môj tlak teraz, Čo? 20 000 máte vy? Ta pôjdem ku vám, Keď máte... Keby ste Gaďovko telio mali, ani parlament nám netreba. Na co, Ale nie do toho parlamentu, co robia. Fulem dolu nám dávajú. Podvíša keď už umreme. Ta budeme platiť za toto mejco, co ležíme, nie?